Ahojte milí priatelia, vitajte opäť na mojom kanáli, moje meno je Tina a dnes by som sa chcela venovať favoritom uplynulého mesiaca október. Mám tu dnes na môj vkus celkom dosť vecí a dúfam, že ak náhodou zháňate nejakú špecifickú vec, či už je to z oblasti skincare, haircare alebo nejaký ten make-upík, tak vám dám zo pár tipov. Začníme hneď starostlivosťou o pleť. A prvá vec, ktorú tu mám, je toto sérum od značky Havlíková apotéka. Volá sa to Grovkino sérum. A ja som toto sérum mala už, myslím si, že minulý rok, presne koncom roku, som si ho kúpila prvýkrát. A tentokrát som v podstate rozmýšľala, že by som chcela nejaké hydratačné sérum, ale nechcelo sa mi veľmi vyhadzovať veľa peňazí, lebo viete, ako séra zvyknú byť aj dosť drahé. A toto Grovkino sérum myslím si, že stojí do 25 eur, niečo okolo 25 eur. A kúpila som si ho v novootvorenej predajni Havlíková apotéka, ktorá je v Auparku v Bratislave. Teda ak by ste chceli vyskúšať nejaké produkty tejto značky, tak si ich môžete kúpiť samozrejme online, ale aj v tomto obchodíku, čo je veľmi fajn, ja som sa tešila, keď som ho tam videla prvýkrát. No a toto sérum je, povedala by som, také v celku vodnaté sérum. Má napomáhať vašej pleti udržať si hydratáciu. Účinné látky sú avokádový olej, výťažok zo zemiaka, vitamín E a tzv. Patentovaný pentavitín, čo je nejaká ich špecifická zložka. Tiež tu píšu, že extrakt zo zemiaku je silno hydratačný a zachováva pružnosť pokožky. Ja by som nepovedala, že by som si všimla nejaké extrémne rozdiely v mojej pleti po použití tohto séra, že by bola nejaká hladšia, krajšia alebo čo, ale tá hydratácia je veľmi dobrá. Takže ak zhanete nejaké sérum na pleť, ktoré je veľmi príjemne hydratačné a chcete vyskúšať niečo od značky Havlíková apotéka, ja si myslím, že toto sérum je veľmi fajn. Ich krémy mi až tak veľmi nevyhovujú, ale toto sérum je veľmi, veľmi dobré. Myslím si, že ich ale nemajú až tak veľa. Čo týka vône, tá je taká. Cítite tam vôňu nejakých tých zložiek. Nemyslím si, že to bude nepríjemná vôňa pre niekoho. Ja naopak túto vôňu zbožňujem a rozmýšľam, že si od nich kúpim nejaký krém na ruky v takejto vôni, lebo je mi strašne, strašne príjemná. Ale nie je to taká, že by bolo extrémne parfumované alebo čo. Takže toto bol definitívne favorit v poslednom čase. A v tom istom čase, ako som si kúpila to sérum, som si kúpila aj tento krém na oči. To je od značky Clinique a volá sa to PepStart Eye Cream. Ja som už veľakrát čítala o tomto kréme, že je veľmi taký, že kultový. Veľakrát bol aj ocenený rôznymi tými, Allure magazínom a nejakými ďalšími. Toto je veľmi fajn krém, pokiaľ peptidy sú to, čo hľadáte v očnom kréme. Ja si myslím, že je to aj vynikajúci krém, či už na ráno alebo na večer, pretože je taký, že ani nie je veľmi hutný a hustý, ale ani nie je nejaký vodnatý alebo gelovitý. Je taký, že niečo medzi tým. Čiže ak chcete používať iba jeden krém na oči a chcete, aby bol veľmi dobrý, či už v hydratácii alebo v takom vyhladení tej pokožky v okolí očí, tento mne osobne veľmi vyhovuje. A fakt, čo som ho používal non-stop, už sa mi aj dosť míňa, čo mne sa osobne nestáva s očnými krémami, lebo niekedy na ne zabudnem. Ale tento natoľko veľmi rada používam, že na ne nezabudnem. Jediná vec, čo sa mi na tom nepáči, je ten obal. Je to OK, že si to vlastne akože vytlačíte a môžete si to aplikovať takto, ale potom, keď ho chcete vlastne zatlačiť naspäť, tak veľakrát vám vyjde ešte nejaký extra krém, ktorý chcete tiež zase spotrebovať. Čiže myslím si, že aj kvôli tomu sa mi minul trošičku rýchlejšie, ako by som chcela, ale na druhej strane je to vynikajúci krém, ak zhaňate nejaký príjemný krém na očné okolie. Myslím si, že naozaj tá pokožka okolo mojich očí bola veľmi, veľmi pekne hydratovaná. Aj taká, ako by som to povedala, jednoducho všimla som si, že to niečo robilo. A potom tu mám ešte jeden produkt, ktorý som ešte vo favoritoch mesiaca nespomínala, napriek tomu, že už ho nejaký čas veľmi rada používam. A toto je niečo medzi skincare a medzi make-upom. Je to od značky Pixi, volá sa to, že Glow Mist. A toto je vodička na pleť, ktorá obsahuje aj arganový olej a propolis. Ja som od značky Pixi už mala predtým taký ten hydratujúci sprej na pleť s výťažkami z ousa, myslím. A ten bol fantastický. Ten si myslím, že by sa hodil na všetky typy pleti.
Tento ale je podľa mňa najlepší práve na extrémne suchú pleť, ako mám ja. A ja ho používam či už predtým, ako si idem dať make-up, alebo potom, ako si nanesiem make-up. Pretože ak použijem nejaký púdrový make-up, dajme tomu bronzer alebo čo, tak moja pleť nevyzerá veľmi tak, že by bola pekne lesklá alebo zdravá. Čiže toto je niečo, čo vám ako keby dodá ten jas do tej pleti, ak máte veľmi suchú pleť. Podobne funguje aj ten MAC Fix Plus, ale toto je podľa mňa MAC Fix Plus na steroidoch. To je také, že ozaj vyzeráte dewy a oddychnuto a vaša pleť sa veľmi pekne leskne. Čiže ak máte veľmi suchú pleť, myslím si, že toto sa vám definitívne bude veľmi páčiť. Ja obyčajne si to teda prestriekam potom, ako si nanesiem make-up a počkám chvíľu, kým to trošičku zaschne. Nesnažím sa tam akože zasahovať. Ak by sa mi stalo, že by bola nejaká taká, že jedna kvapôčka, že ušlo, hej, tak zoberiem húbku na make-up a trošičku to zatlačím do pleti. Ale obyčajne sa to vie veľmi pekne vstrebať a ten sprej je tiež veľmi dobrý. Poďme sa pozrieť na dekoratívnu kozmetiku a z dekoratívnej kozmetiky tu mám troch favoritov. Keď už hovorím o rozjasnenej pleti, mám tu jeden produkt a v kombinácii práve s tou Pixie Glow Mist mi toto veľmi vyhovuje. Ja som obyčajný človek, ktorý má veľmi rád krémové a tekuté rozjasňovače, ale tento som si obľúbila v poslednom čase veľmi. Je to od značky Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder. Čiže je to rozjasňovač od značky Wet n Wild. My bohužiaľ značku Wet n Wild nemôžeme veľmi kúpiť na Slovensku. Ak o niečom viete, dajte mi vedieť. Ale ja som tento rozjasňovač dostala od jednej fantastickej slovenskej influencerky a jej meno je Euka Dvoráčková. Ona sa venuje skôr takému fitness kontentu na svojom kanáli, takže ak by vás niečo také zaujímalo, určite ju sledujte. No a boli sme spolu na káve, ona žije totižto v Dubaji, takže keď bola tu na Slovensku, tak sme išli spolu na kávu a donesla mi darček v podobe tohto rozjasňovača. Myslím si, že Wet n Wild je jedna z takých tých značiek, ktorú môžete vidieť veľmi často vo videách zahraničných alebo teda amerických youtuberiek. Ale čo sa mi veľmi páči je to, že oni majú veľmi, veľmi dobré ceny a na druhej strane tá kvalita tých produktov je fantastická. Tento rozjasňovač je krásny. Naozaj neviem teda, či to bude vidno teraz vo videu, skúsim vám dať aj detailný záber, ale je to taký rozjasňovač, ktorý keď si naozaj zapracujete do pleti, tak vyzerá ako keby bol súčasťou vašej pleti a veľmi pekne sa teda leskne a dodá aj lesk. Ale pokiaľ máte suchú pleť, podobne ako ja, tak ja teda zvyknem takéto rozjasňovače potom ešte zafixovať takýmto sprejom, lebo potom sa ešte lepšie zžijú s tou pokožkou a vyzerajú o mnoho viac prirodzene. A ďalšia vec, ktorú tu mám ohľadne dekoratívnej kozmetiky, je lak na nechty. A toto je, myslím si, že ste sa ma aj pýtali na túto farbu už viacerí. Toto je od značky Pupa, ja mám veľmi rada laky na nechty od značky Pupa. A toto je taká, by som povedala, oranžovo-hnedobordová farba. Je to z ich kolekcie Lasting Color Gel a odtieň je 101. Linknem vám to aj pod týmto videom. Oni momentálne s tou novou jesennou kolekciou vyšli aj s nejakými lakmi na nechty, ktoré sú také, že bordovo-hnedé, ale sú o mnoho tmavšie. Mne osobne sa na jeseň o mnoho viac páči táto farba, lebo je taká, no, pripomína mi také, že zhnednuté listie. Čiže ak by ste zháňali práve takú farbu alebo sa vám páčila tento, som si teda sama išla vybrať do kúpy a veľmi, veľmi sa mi páči. V podstate som zháňala takú nejakú farbu, ale nikde inde som ju nevedela nájsť, iba v kúpe. No a posledná vec, ktorú tu mám ohľadne dekoratívnej kozmetiky, je tento rúž od značky Clinique opäť. Ja som mala možnosť vyskúšať nejaké takéto miniatúrky od značky Clinique, pretože som to dostala k nejakému nákupu u nich. Robila som k tomu nákupu aj taký, že unboxing na mojom Instagrame nejaký čas dozadu, takže ak by ste o to mali záujem, tak si to čeknite na mojom Instagrame, stále to tam je. No a vtedy som vlastne dostala tento rúžik k tomu a toto je nádherný taký, že každodenný, veľmi príjemný rúž na pery a je to v odtieni Bare Pop. Ja som nikdy veľmi neskúšala dekoratívnu kozmetiku od značky Clinique, ale určite by som bola zvedavá vyskúšať viacero vecí, lebo momentálne používam
ich maskaru, aj keď ju nepoužívam každý deň, len keď nakrúcam alebo idem boku. Ináč, minulo si sa ma niektorá pýtali, že, lebo som spomínala v jednom mojom poste na Instagrame, že sa obávam používať maskaru po tom mojom očnom vete. Jedna z vás sa ma pýtala, že či sa obávam používať maskaru kvôli tomu, že som to mala z maskary. Nie, ale v podstate keď ono, moje očko nie je ešte úplne 100% zahojené. Ak by ste ma videli bez make-upu, tak ešte stále je to viečko trošku začervenané. A pokiaľ máte akože takúto nejakú vec, tak sa vám nechce veľmi často používať maskara kvôli tomu, že si ju potom musíte odličovať. A to odličovanie maskary dosť ten odličovací proces komplikuje. Takže ja maskaru ozaj momentálne používam iba v špeciálnych prípadoch, keď nakrúcam alebo idem vonku. Čiže nie je to kvôli tomu, že som to dostala z maskary, keď povieš, čo som to dostala. OK, ale vrátim sa k tomuto rúžu. Ak zanete nejakú veľmi peknú, prirodzenú farbu, myslím si, že tento rúž je parádny, aj krásne sa ľahko aplikuje. Ja si ho obyčajne dám aj s ceruskou, lebo chcem, aby moje pery vyzerali trošičku plnšie a krajšie. A hlavne každodenne, keď si nedávam maskaru alebo nejaký veľmi výrazný make-up na tvár, tak aspoň tie pery si namaľujem. A tento sa mi veľmi páči, je veľmi pohodlný na perách. Ešte okrem týchto produktov tu mám ďalšie dva, ktoré som si obľúbila v starostlivosti o vlasy. A to sa nezvykne objavovať často v mojich videách. A sú to produkty od značky Davines. Ja som človek, ktorý má veľmi jemné vlasy, ale často aj také, že poškodené, alebo aj také krepovité. Nie extrémne, ale pokiaľ by som si mala jednoducho vysušiť vlasy na vzduchu, tak moje vlasy sú veľmi krepovité. No a vždycky, keď idem od mojej kaderníčky, ktorú ináč pozdravujem, ak náhodou pozerá Michaela, ahoj. tak mám vždycky také krásne vlasy, tak som sa jej pýtala, že čo môžem preto spraviť, aby moje vlasy vyzerali super. No a ona ponúka v jej salóne aj značku Davines. A už predtým v minulosti som mala od nej kadejaké masky na vlasy, ak sledujete moje videá, určite ste o nich už počuli. A prvýkrát som si povedala, že OK, kúpim si od nej aj šampón a kondicionér, lebo chcem jednoducho vedieť, aké tieto veci sú. Už som počula od mnohých youtuberiek v zahraničí, že toto je veľmi dobrá značka na vlasy. A poviem vám, toto je super značka na vlasy. Akože je to asi trošičku drahšie v porovnaní s nejakými produktami, ktoré by ste si kúpili priamo v drogerii, ale ja som človek, ktorý sa veľmi snaží šetriť týmito produktami. Naozaj používam toho čo najmenej, ako sa len dá, lebo viem, že ten šampón sa mi 100% minie skôr ako ten kondicionér, ale nevadí, kúpim si určite ďalší šampón. Prečo sa mi tieto produkty páčia? Pretože v porovnaní s inými šampónmi zanechajú moje vlasy veľmi lesklé a zdravé. Viditeľne a aj citeľne lesklé a zdravé. A dokonca minulo som išla iba na podstrihnutie ofinky ku mojej kaderničke a ona vlastne zabudla, že mi to už predala a pýtala sa ma, že čo som použila, že mám také lesklé vlasy a ja vrajím, že počuješ, však to sa mi predala ty, to sú super šampóny. Čiže myslím si, že Davines je značka, ktorú sa oplatí vyskúšať, či už tie ich masky na vlasy, alebo ten kondicionér, alebo ten šampón. Určite by som však pri používaní toho kondicionéra si dala pozor a nedala ho aj akože vyššie ku korienkom, to určite nie, lebo by vaše vlasy zaťažil. Skôr teda iba do dĺžok, lebo tak sa vlastne kondicionér aj má používať. Takže určite nepoužívať ho veľa a iba do dĺžok, pretože je drahý, treba si ho šetriť. No a tento šampón je fantastický. Čo týka tej vône týchto produktov, tá je veľmi, veľmi zvláštna. Povedala by som, že mi pripomína skôr nejaké spačko alebo niečo také, nejaký masážny salón. Ale veľmi, veľmi pekná vôňa. A čo je super, že tá vôňa vlastne aj zostane vo vašich vlasoch po umytí. Fakt, že potom vaše vlasy krásne voňajú, čiže sú lesklé, zdravé, aj krásne voňajú, úplne, že všetko dokopy. Momentálne plánujem spraviť video aj o teda mojej starostlivosti o vlasy, ale aj o tom, ako ich upravujem, i keď dneska som sa posnažila iba spraviť si také, že culíky, hej. Ale dajte mi vedieť určite v komentároch pod týmto videom, či by ste chceli vidieť moju starostlivosť o vlasy aj s recenziami na niektoré produkty, plus ako ich stylujem. Čo sa týka nejakých fashion favoritov alebo nejakého oblečenia, myslím si, že všetkých mojich favoritov som spomínala v mojom uplynulom
minulom videu, minulý víkend, ktoré bolo s názvom Slow Fashion Haul. Ak ste toto video nevideli, tak si ho určite choďte pozrieť, pretože myslím si, že je veľmi dobré, aspoň ja som naň hrdá a veľmi dlho som chcela niečo také nakrútiť, takže ak vás zaujíma móda, určite si čeknite to video, tu vám ho linknem do rožku. A čo sa týka nejakej zábavy, mnohé z vás mi písali, že veľmi radi pozeráte záver mojich favoritov práve kvôli tipom na nejaké seriály, filmy a podobne. Tak, mám pre vás nejaké Netflixovské veci. A ja veľakrát spomínam v mojich videách také seriály alebo filmy, ktoré sú, myslím si, že vhodné pre také vyspelejšie publikum. Ale dnes tu mám zo pár favoritov, ktorí sú podľa mňa vhodní pre aj mladšie publikum. Jeden z tých favoritov je určite niečo, čo mi odporúčila moja kamarátka. Je to skôr taká, že romantická komédia. Myslím si, že ste o tom už mnohé počuli. A volá sa to To All the Boys I Loved Before. To je veľmi príjemný film, ak ste to nevideli, tak si to určite pozrite. Potom na Netflixe som si pozrela jeden seriál, ktorý sa mi veľmi páčil a tiež by som povedala, že je aj pre mladšie publikum. Volá sa to Atypical a je to tiež, myslím, že originál Netflixovská vec. Je to o mladom tínedžerovi, 18-ročnom, ktorý je autista, ale nie je v takom spektre, ktoré by nedokázalo komunikovať so svetom, ale má isté problémy za sebou. A je to teda seriál o ňom a o jeho rodine a o tom, ako sa vlastne snaží žiť v normálnom svete samostatne aj s týmto jeho handicapom. Veľmi zaujímavý seriál, veľmi pútavý a myslím si, že napriek tomu, že je to taká, že dosť vážna téma, tak je to niečo veľmi príjemné na sledovanie. A ďalší seriál, ktorý... Ježišmaria, mám taký pocit, že pozeráme toho strašne veľa. A ďalší seriál, ktorý sme si pozreli spolu s mojim priateľom a veľmi sa nám zapáčil, opäť Netflixovská vec, je The Good Place. A toto je seriál, ktorý je veľmi pritiahnutý za vlasy, čo celého toho deja týka, lebo je to o tom, ako dievča zomrie a dostane sa do neba a tak ďalej, hej, je to veľmi také, že crazy. Ale veľmi zábavné. Určite si to pozrite, ak ste zháňali nejaký zaujímavý, zábavný sitcom, ak sa to dá nazvať sitcomom, tak tento je super. No a ak máte radi dramatickejšie veci, momentálne máme rozpozeraný jeden seriál, ktorý je vynikajúci a je z britského prostredia. Je to, myslím si, že seriál od BBC a volá sa Happy Valley. A toto je o jednej žene, ktorá je policajtka a snaží sa jednoducho chytiť niekoho, kto spáchal niečo zlé. Nejdem viac o tom hovoriť, lebo nechcem vám to celé prezradiť, ale pre mňa osobne to bolo veľmi inšpirujúce a veľmi zaujímavý seriál práve z toho pohľadu, že nevidela som taký seriál, kde by hlavnú úlohu hrala žena v strednom veku. Fakt, akože myslím si, že vo väčšine prípadov je to o mladých krásnych ženách, alebo čo, ale táto žena je super badass. Prirovnala by som to k Pustatine. Ak ste videli českú Pustatinu na HBO, tak tento seriál sa vám bude podľa mňa veľmi páčiť. Čo sa týka nejakých slovenských instagramerov alebo blogerov alebo podobne, tých som vám veľa spomínala aj v mojom predošlom videu, takže nejdem to už viac predlžovať. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, dúfam, že som vám dala zo pár tipov. Ak áno, určite mi dajte like. A ak by ste chceli pozerať moje videá aj naďalej a ste tu noví, tak sa pridávajte na odber a tiež si klikajte zvonček vedľa odberu, aby ste boli upozornení, keď som vydala nové video. No a v každom prípade budem veľmi rada, ak ma budete sledovať aj na mojich sociálnych sieťach. A to je asi všetko, čo som chcela povedať. Majte sa teda krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu o 9:00 ráno. Ahoj!